Dobrý deň, vítajte na stránke projektového tímu spoločnosti ATEK Automatizačná technika. V dnešnom cvičení si ukážeme, ako pridať nový obchodný prípad do zoznamu prípadov. Otvoríme si zoznam obchodných prípadov. Z menu vyberieme položky, nová položka. Napíšeme poradové číslo obchodného prípadu, v našom prípade 999 2014. Ponuka číslo 14 P 0999. Verzia ponuky bude to verzia 1. Dopyt číslo 999999. Dátum prijatia. Z kalendára vyberieme dnešný deň. Termín odovzdania cenovej ponuky dáme tiež dnešný deň. Dátum odoslania, boli sme šikovní, všetko sme stihli počas jedného dňa. Cenová ponuka bola v hodnote 9999 eur. Nadpis vybudovanie linky XY. Objednávka sa zatiaľ nezrealizovala. Uložiť. Systém nám vytvoril nový riadok s nami zadanými hodnotami. Prejdeme do ľavého menu. V zozname lokality vyberieme archív obchodných prípadov. Stránky lokality. Otvoríme si vzorový obchodný prípad a skopírujeme copy-paste obsah, tabuľku predpripravenú na ukladanie dokumentov. Čiže vrátime sa na stránky lokality, pridáme novú stránku, ktorej udelíme meno nášho obchodného prípadu, v prípade nášho testu 999 2014, vytvoriť. Systém nám vytvoril vlastnú stránku pre náš nový obchodný prípad. Pomocou copy-paste vložíme obsah, upravíme názov a môžeme vkladať konkrétne dokumenty nášho obchodného prípadu. Z horného menu vyberieme možnosť vložiť súbor. Na počítači vyberieme potrebný dokument a vložíme ho na našu stránku. Nadpis môžeme dať zhodný, uložiť. Máme vložený dokument dopyt alebo request for proposal pre náš nový obchodný prípad. Keďže sme boli šikovní a vytvorili sme hneď cenovú ponuku, tak takisto vložíme verziu cenovej ponuky, ktorú sme zaslali klientovi. Znova vyberieme súbor, vyberieme lokalitu, ponuka, OK. Napíšeme názov, ktorý sa bude zobrazovať na stránke a takisto sme našu ponuku už odoslali klientovi.
a spravili sme si tlač do PDF e-mailu, v ktorom sme ponuku klientovi odoslali. V tejto chvíli máme vytvorenú detailnú stránku obchodného prípadu a máme v nej vložené dokumenty dopytu, cenovej ponuky a e-mailu, ktoré sú pripravené na zdieľanie pre ostatných členov tímu. Stránku uložíme, skopírujeme si link a vrátime sa naspäť do zoznamu obchodných prípadov. Kde vložíme link, ktorý otvorí priamo detailnú stránku nášho obchodného prípadu. V tejto chvíli sme skončili, môžeme skontrolovať. Áno. A vrátime sa na úvodnú stránku projektového tímu. Ďakujem za pozornosť, prajem príjemný a úspešný deň.